Memphis sound. Creeping in, illuminates our skin. We watch the day go by, stories of what we did. It made me think of you, it made me think of you. Under a trillion stars, we danced on top of cars, took pictures of the stage, so far from where we are. They made me think of you, they made me think of you. Oh, lights go down in the moment we're lost and found. I just wanna be by your side. Dáme, one, ty točíš? No Ty točí. proste nevieš ani točiť. Slip away, my words are leaving me. They call me airplane because I thought of you, just from the thought of you. Oh, lights go Ďalšia skala. down Zadu troška in the moment we're lost and found. ganek, ihla, I just wanna asi teda. by your side. A tu sa mi už otvorí za chvíľočku. These wings could Železný štít pekný vzadu. A železná brána. Tam ideme. Na tej železnej bráne. Chlapci si urievajú a na mňa nepočkajú. Tak počkaj, ja ti to vrátim. Neviem, čo im vrátim síce, lebo som včera flašku sme už zehli večer od zimy. Sme troška potužili. Tak uvidíme. Takže pre televíziu Lopušné pažite Jano Dolný Vadičov. Coming up only to hold you under, and coming up only to show you wrong, and to know you is hard, and we wonder. To know you all wrong, we won. Really too late to call, so we wait for morning to wake you is all we got. But to know me as hardly golden is to know me all wrong, they would. Jo, takže ešte 7 metrých a sme ve výške 2300. Chlapci pokračujú vo funky nálade, Juro až taký zelený. Teraz sme stretli horského vodcu aj s 2 cikulkami
sa tváral, ako keby mal v prenájme tento chodník. Ale chlapec rýchlo vykladol, pretože sme boli 4 a vedel, že proste z televízie Lopušné pažitia mal momentálny rešpekt. Hneď mal rešpekt predo mnou. Spod nami takých 200 metrikov. Celkom dobre. Taký troška brutálik, ale dá sa to. A vlastne už prichádzame do sedla. Napravo jeden Rumanov a naľavo druhý Rumanov. A v strede je Jankovič. Napravo Rumanov, naľavo a v strede Jankovič. A za ním je Kačák a potom je Jak Ozaniak. Jaky používame bežne, ktorí nám nosia rúbsaky na Himalajoch, ale aj v Tatrách niekedy. Horský Jak Ozaniak. And coming up only to show you wrong. To the outside, the dead leaves, they are alive. For they die, had trees to hang their fall. No, takže to, čo som chcel vidieť, tak nevidím. Toto je druhá strana. Je to veľká škoda, že je takýto škaredý výhľad. Respektívne žiadny výhľad. Ahoj. Vítaj, čau. U nás. V obývaku. Nie, to je akási tá Buda. Čo to tu je? To je tá kniha, čo? Juri, servus. Čau. Ahoj. Jarko, čau. Čau. Pozor, flaška ti šla. Tak, toto je káva. Johnny, Icy. Nádhera. Jurko, čo tam chystáš na nás? Jurko. Áno, Jurko, chceme starodávny spôsob. Takže vidíte, Jurko nás fotí starodávnym spôsobom s novým Nikonom za 250 €. Viete, ja vám poviem takú vec, že on je v kolektíve strašne obľúbený, všetci mu vravia kokot. Vidíte teraz názornú ukážku, že je to tak. Ešte raz. Kačo sa pohol. Vymeň dosku. Bacha, úsmev.